ఎస్కే ఏమంటే ఐ పీటర్ నో స్పైసీ పాపడ పోయి లేక లేక Samosa, 140. Samosa, vegetable, potato. Dobrý? Trošku vystupovanie na hovada. Ale na tie kolaje. Tak vystúpili sme z vlaku, čakal nás šofér. Pekne nás takto vyzdvihol a odvezie nás do ďalšieho mesta. Tak dorazili sme na ubytko, je to tu nádherné, veľká izba, taká malá chatička, veľká kúpeľňa, posedenička, a máme konečne nejaké zrkadlo normálne. No, paráda. Dobré ránko. Stali sme sa na snídaní a ideme teraz na tuk-tuk výlet po meste Kandy. Máme prvú zastávku, výhľad na mesto. A ďalej pôjdeme hore na kopec, pozrieť Budvu. Sme na druhej zastávke, musí sa tu ísť bosy.
už sme pri veľkom Budhovi. A sme úplne hore. To je výhľadík. Ešte aj nápis v češtine, no teda. Ešte sa dostáva aj potvrzenie. Prispeli sme nejaký šušník, tak sme dostali potvrdenie. Tie kamene palia jak čert. Ale výhľad je super. Máme prechádzku teraz po botanickej záhrade, kde sa pestujú bylinky na ajurvedu a ajurvedskú medicínu. Kakao, madam. Yeah. Kakao. Madam, house check famous chocolate brand name Milka. Milka, ne? Milk. This plant name is Magosa. This name. Magosa. Yeah, you can. Magosa. This one actually very sensitive plant. 10 minutes again open. 10 minutes again open. Aha, za 10 minút sa to znova otvorí. Tá kvetinka. Name Magosa. Magosa. Yes, correct. This one comes with a little pink color flower. Pink color flower. You know kurkuma? Yeah. This is kurkuma. Má tu nejaký krémik, Ktorý mi zbaví chlupu. ktorý depiluje Na 10 let. prirodzene. 10 minutes. Madam? Chceš? Here? Uh-huh. $10 okay? I wash later. Information center. Limit 10 minutes. A lot of using, madam, black pepper and white pepper. Some separate. Lot of using some black pepper. You are using your home Yeah. cooking. White pepper, black pepper. Black pepper. Spicy. Tu má vedúci nejaké svoje posedeníčko a skúmavečky. A možno si niečo namiešané. Harga kaya Bagi na. Sme teraz na exkurzii v takej malej rodinnej drevárničke. Majú tu kadečo. Tak uvidíme, čo nám ukážu. Slečna ukáže, ako si vyrábajú farby z dreva. Zbrusila na prášok. You can see it orange color powder. Now I get hot water like this. With hot water you can see now color become very strong color. It's almost red color now. And after use piece metal iron the metal piece into the glass. Within few minutes you can see now
color changing because of oxidation, chemical reaction. If we want black color, we have to keep it about 10-15 minutes. We can make it totally black. Otherwise, if we want this color, we can keep out the metal. Then we use lemon, Čarodějnici. citrus. Which color now can you guess? Now you can see it's become lighter. It's become yellowish color. When we add more lime juice, we can make it more light color. And then we use chalk powder. You know chalk, kalk. Jo, přidá. Jo. Kréda. We have to mix well. You can see color changing again. Wow. Now it's become purple color. It's become purple now. And make it blue, we have to boil this purple color again. Then it's changing like that. Aha. Takže keď to uvarí, You túto can see vodu, tak these z nej are the bude modrá. primary colors we can make. For any other colors, we need to mix each one together. Tak jsme nakupili. Za 50 000. Za 50 000. Doviezli sme sa teraz na vyhliadkovú väžu. Ideme si dať trošku turistiku po schodoch. Som mega zvedavá, aké to bude, keďže tie schody sa majú čoraz viac užovať. Že možno, že sa na vrch ani nezmestíme. No. Pomaly sa šplháme hore, ale je to trochu dopravná zápcha. No, tak sme vonku. Nakoniec sa nám nepodarilo dostať úplne hore, lebo je tam extrémne veľa ľudí. Tým, že majú ten tamilský nový rok, tak majú viac menej týždeň voľno, väčšina z ľudí. Takže asi majú nejakú tradíciu tam ísť, lebo poväčšine tam boli domáci. Takže, a došli sme asi tak do polovice, možno viac, do vyššej polovice. My jsme byli skoro nahoře. Aha, dokonca. Nám chybělo pár metrů. Tak pár metrov, už sa to fakt ďalej nedalo, lebo tie schody mali ledva priestor pre jedného, takže keď tí ľudia chodili hore a druhý dole, tak už tam ako sa to moc nedalo. My jsme skoro Ale, nahoře. ale výhľad perfektný.
to vidieť, ale je tam 398 peňazí za liter. Takže to je koľko? Ježišmaria. Mega málo. 15 korún? No, možno aj míň. Kolik? 398. 398. 26 korún za liter. U nás stojí 51. Je? Tak teraz nás vysadil pri jazierku, teda jazere mestskom a ideme sa s Dančou pozrieť do chrámu. Sme byli trošku zahalené, aby nebolo vidieť plecia, cecky a brucho, takže sme nahodili a kolena, takže sme nahodili vohoz a ideme. Rozdelený vstup, ženy, muži. Vyzúvame boty a ideme na to. Tyva, to palí jak hajzel. Šup, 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 šup. Jaj, mamo. Jaj. Volá sa toto chrám zubu. Kontrola nôh po východe. Mohlo to byť horšie. Sme vyšli z chrámu, bolo to tam super. Mega pekné. Bolo tam potom ešte ďalej aj muzeum buddhizmu a Srí Lanky a tak. Tam už sa nemohlo točiť, ani fotiť, ani nič. A tam boli krásne veci, nejaké dary. Bol tam napríklad taký veľký relief alebo soška, vlastne boli to slonie klí a v nich boli vyrytí malí budhikovia a kadejaké ako ornamenty, to bolo nádherné. A boli tam kadejaké mince, šperky, a kadečo. Takže milý, pekný zážitok, veľa sme toho videli. A nachádzame sa vlastne pri kultúrnom centre v Kandy a ešte ideme teraz pozrieť na tanečné vystúpenie lokálne.
Večera. Vypadá celkom fajn. Pivečko. Prekvapivo tu majú celkom fajn pivo. Tak sme si dali aspoň jedno na poli. Ja jdu ochutnat tu sepiu. To je toto. Už tam se pijú. Svem toto. Se pijú. Ja ochutnám. Tuto máme nejaký cibulový šalát s čipsikmi. Ty vole, je tam dostatok cibule? Sepíka dobrá. Dáme Cibule dobrá. kreveta. Krevetka výborná. A ještě párek. Párek. Nečekala jsem to, že to bude tak dobrý. Čekala jsem totálně kekel. Takže všetko dobré. Skoro u těch párků. Spokojnosť. Ešte sme tu nemali zlé jedlo. Takže len tak ďalej. Taký raničko. Odchádzame na shledanou.